chlapci. Pán arcibiskup, prosím všetkých ľudí, ktorí by boli ochotní pomôcť nemocnici s chorými. Išiel by niekto so mnou? Na čo? Ja sa nechcem nakaziť. Je to príliš nebezpečné. Ja viem. Pána Mária nás ochráni pod svojim plášťom a ubezpečuje nás, že všetci, ktorí budú milosti posvedzujúci a nespáchajú ťažký hriech, sa nenakazia. Idete teda niekto so mnou? Som pripravený. Sme pripravení. Som pripravený. Super. Tak skúsme sa za to pomôcť jeden z vás. Mene Otca, Ty Syna, i Ducha Svätého. Zdravá sme na Pane, Pane s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojej, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária, pomocnica kresťanov, oroduj za nás.